sme boli ešte ten 3,5 týždňa. Potom budeme 5 minút skúšať, aby si zatiaľ vypracujete z mnohem, ktoré v tretej časti rýdu. No a keď sme už pripravili rýdu, to je taká príbozná téma, už je nám hovorila všetky. What do you think? Am I pretty or am I ugly? I think you are pretty ugly. Rozumiete? Myslím, že som pekná, alebo škaredá. Myslím, že ste dosť škaredá. No, dobre, to bolo, to tak. Pani profesorka, prepáčte, ja práve som zistil, že nemám domácu úlohu. Nechaj ľudia náhadu, slova mi, nech srdce zvýšť.
Takže zopakujeme si časovanie sloviec a nejaké základné slovíčka, veci aj pravdy. Áno. Ľubo. No tak to ti teraz ďakujem. Takže my máme zase zapiatko. Dobre, poďme na čas gramatiku. Vysvetlíme si pravidlo, ktoré sa používa vo vetách so slovesami, ktoré vyjadrujú pohyb. Čiže ja tak si každé slovičko vysvetlíme, napíšeme. Také slovičko je na bok.